mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s Duchom tvojim. Milovaní bratia a sestry, pred 40 dňami sme s radosťou oslavovali narodenie Krista Pána. Dnes si pripomíname, ako Panna Mária a svätý Jozef obetovali dieťa Ježiša v chráme. Pán Ježiš sa teda podrobil predpisom zákona, ale predovšetkým sa chcel stretnúť so svojim ľudom, ktorý ho s vierou očakával. Keď Simeon uvidel Ježiša, zvolal, že toto je svetlo na osvietenie pohanov. A na základe tohto citátu svetlo na osvietenie pohanov, my máme tradíciu, že svetíme sviece a ideme v krásnom sprievode, tu pôjdu detičky, v krásnom sprievode na hromnice. Z toho sú teda hromnicné sviece, z toho evanjeliového slova svetlo na osvietenie pohanov. Teraz ich posvetím. Modlíme sa. Bože, pôvodca a zdroj všetkého svetla, ty si dnes spravodlivému Simeonovi ukázal Ježiša Krista ako pravé svetlo, ktoré prišlo osvietiť všetkých ľudí. Vrúcne ťa prosíme, vypočuj prosby svojho ľudu, posveť tieto sviece, ktoré pronesieme v sprievode na tvoju oslavu a veď nás cestou čnosti, aby sme vošli do svetla večnej slávy skrze Krista nášho Pána. Amen. Som milovaný farníci, svetil teraz sviece tu v kostole, tak som mal úmysel posvetiť aj vaše sviece, ktoré máte doma, ak máte pripravené nejaké hromničné sviečky, ak aj nemáte, tak tie, ktoré máte doma, som svojim úmyslom posvetil a poslal som vám požehnanie. Ako som vyhlásil aj na rannej svätej omši anglickej, tak kto chce, môže mi zatelefonovať a môže prísť aj dnes ešte po svätej omši a posvetím hromničné sviece aj osobne, alebo dám sväté príjmanie. Poďme s radosťou v ústrety nášmu Pánovi, ktorý je svetlom sveta. Amen. Som pred slávnostnou glóriou vyhlásil, že úmysel dnešnej svätej omše je za zosnulého Erika a tento úmysel obetovala Marta Múdry. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria, gloria. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo.
chcel si zde. Chválime ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, zdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja, Pane Bože Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca a Neba. Amen. Amen. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Tvoj jednorodený Syn prijal našu ľudskú prirodzenosť a dnes Ti bol obetovaný v chráme. Pokorne Ťa prosíme, obnov náš život a naše zmýšľanie, aby sme aj my mohli s čistým srdcom predstúpiť pred Tvoju tvár. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z listu Hebrejom. Pretože deti majú účasť na krvi a tele, a Ježiš mal podobne spoluúčasť na nich, aby smrťou zničil toho, ktorý vládol smrťou, čiže diabla, a vyslobodil tých, ktorých celý život zotročoval strach pred smrťou. Veď sa neujíma anielov, ale ujíma sa Abrahamovho potomstva. Preto sa vo všetkom musel pripodobniť bratom, aby sa stal milosrdným a verným veľkňazom pred Bohom a odčinil hriechy ľudu. A pretože sám prešiel skúškou utrpenia, môže pomáhať tým, ktorí sú skúšaní. Počuli sme Božie slovo.
Čítanie z listu Hebrejom. Pretože deti majú účasť na krvi a tele, aj Ježiš mal podobne spoluúčasť na nich, aby smrťou zničil toho, ktorý vládol smrťou, čiže diabla, a vyslobodil tých, ktorých celý život zotročoval strach pred smrťou. Veď sa neujíma anielov, ale ujíma sa Abrahámovho potomstva. Preto sa vo všetkom musel pripodobniť bratom, aby sa stal milosrdným a verným veľkňazom pred Bohom a odčinil hriechy ľudu. A pretože sám prešiel skúškou utrpenia, môže pomáhať tým, ktorí sú skúšaní. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Pán je svetlo národov, Pán je sláva svojho ľudu. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď uplynuli podľa Mojžišovho zákona dní ich očisťovania, priniesli Ježiša do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi, ako je napísané v Pánovom zákone. Všetko mužského rodu, čo otvára lono matky, bude zasvetené Pánovi. A aby obetovali, ako káže Pánov zákon, pár hrdličiek alebo dva holúbky. V Jeruzaleme žil vtedy muž menom Simeon, človek spravodlivý a nábožný, ktorý očakával potechu Izraela, a Duch Svätý bol na ňom. Jemu Duch Svätý vyjavil, že neumrie, kým neuvidí Pánovho Mesiáša. Z vnuknutia ducha prišiel do chrámu, a keď rodičia prinášali dieťa Ježiša, aby splnili, čo o ňom predpisoval zákon, vzal ho aj on do svojho náručia, velebil Boha slovami. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova, lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil všetkým národom, svetlo na osvietenie pohanov a slávu Izraela tvojho ľudu. Jeho otec a matka divili sa tomu, čo sa o ňom rozprávalo. Počuli sme slovo Pánovo. Svetlo na osvietenie pohanov a sláva Izraela svojho ľudu. Pán Ježiš je jediným svetlom, ktorý osvecuje naše srdcia a dáva nám pochopiť Božie slovo. A preto ho prosme o svetlo a v tomto svetle sme počúvali jeho slovo a v tomto svetle sa nad ním aj zamyslíme. Dnešný sviatok sa vo svete volá predstavenie Pána. Tak to majú Angličania, presentation of the Lord. Taliani, Presentazione del Signore, vo Vatikáne tak slúžia. A je to vlastne zo starého latinského názvu, starého latinského výrazu predstavenie Pána. Pretože, ako sme počuli, hneď v prvej vete Evanjelia, Jozef a Mária prišli po 40-dňovom období očisťovania, prišli do chrámu, aby Ježiška predstavili Pánovi. Nádherné je predstaviť Bohu. Keď máme niečo krásne, tak to veľmi radi ukážeme niekomu, koho milujeme. Pozri sa, čo mám. A deti sa tak radi pochvália kamarátom, alebo možno, že ockovi. Ocino, pozri sa, čo mám, čo som dostal. Čak, deti, haló. No a presne toto bol aj zmysel sviatku, alebo teda na 40. deň, v prípade chlapca, na 80. deň končilo očisťovanie v prípade dievčaťa, ale
Prvorodený syn sa predstavoval Pánovi. Bože, pozri sa, aká nádhera. Toto si ty stvoril v mojom lone. Tak predstavovala matka svoje dieťa. Bože, predstavujem ti ho, túto nádheru a ďakujem ti za dar dieťaťa. Ako som sa vám priznal asi minulú, teda túto nedeľu, že som robil toho turistického sprievodcu po svete, tak som niekoľkokrát bol aj v Mexiku, v Guadalupe. A prvýkrát, keď som tam bol na púti ako sprievodca, tak som žasol nad tým, že na tom obrovskom námestí, ktoré je priamo v centre, vedľa dvoch bazílík, starej a novej, tak cez celé námestie po klačiačky chodili ľudia. A boli to manželské páry, keď som tam ja bol. Mladé manželské páry. Ocko držal bábetko, mamička kvietky. Tak som sa pýtal lokálnych ľudí, že čo to je? A oni povedali, títo manželia sa prišli poďakovať Pánu Bohu a nebeskej matke, pani Márii Guadalupskej, za dar dieťaťa. Tak si predstavte, nádherné. Ja keď chodím obyčajne na púť, tak tam idem o niečo prosiť. Alebo ja keď som na kolenách, tak preto, lebo o niečo prosím. A oni boli na kolenách, pretože na kolenách ďakovali. Nádherné. Padnú na kolená, aby som ďakoval Bohu. Prešli celé to obrovské námestie po kolenách až k bazilike, až k obrazu Pane Mári Guadalupskej, aby poďakovali Bohu a nebeskej matke. A toto je prvý zmysel dnešného sviatku. Aj my si môžeme duchovne zobrať naše deti, možno už majú aj 30-40 rokov, možno aj 50 niektoré, zobrať ich teraz do svojich rúk modlitby a poďakovať sa Pánu Bohu za ten obrovský, najväčší dar na zemi, to je dar dieťaťa, céry, syna. Ako som už spomenul, teda vlastne nespomenul som, ale vy si spomínate, že na Slovensku sa tento sviatok volá zase obetovanie Pána. Nie predstavenie, ale obetovanie Pána. A to je tiež druhý zmysel tohto sviatku, že my tie naše deti, za ktoré ďakujeme, tak ich obetujeme Bohu. Najlepšie každý deň. A úplne, úplne najlepšie v deň výročia krstu. Dobre je, keď rodičia majú niekde zapísané, že kedy bolo pokrstené moje dieťa a v ten deň ho znovu obetujú Pánovi. Priznám sa vám, milovaní farníci, aj Slováci, lebo myslím, že sú aj nejakí Žiarčani asi pripojení, tak práve dnes je moje výročie krstu. 2.2. z Božej vôle som bol pokrstený na takýto krásny deň, takže ďakujem Pánu Bohu za to, že mi dal dar viery a že ma prijal za svoje dieťa v tento krásny deň. Takže dobre je v deň krstu obetovať znovu svoje dieťa Bohu. A prečo? Lebo my chceme, aby bolo šťastné. A len takto môže byť šťastné naše dieťa, keď ho neustále obetujeme Bohu, lebo z Boha pramení šťastie. No a do tretice môžeme povedať, že zmysel tohto sviatku je, a to by som išiel na Božie slovo, už konečne, zmysel tohto sviatku je taký, že Pán prichádza do svojho chrámu, ako sme to spievali v žalme, ale máme to aj u posledného proroka z tých 12, ktorý hovorí, že potom ako príde predchodca, ktorý pripraví cestu Pánovi, tak potom Pán príde do svojho chrámu. A skutočne dnes si pripomíname, ako Pán prvýkrát prichádza do svojho chrámu, Ježiško malý. Prečo tam prichádza? Prichádza tam, aby sa stretol so svojim ľudom. A zaujímavé je, že východná cirkev, ortodoxní kresťania, tento dnešný sviatok nevolajú ani predstavenie Pána, ani obetovanie Pána, ale ako ho volajú? Volajú ho hypapante, čo po grécky znamená sviatok stretnutia, slávnosť stretnutia, pretože Boh sa stretá so svojim ľudom. Keď prinášali Jozef a Mária malého Ježiška, tak ho v prvom rade nepoložili na oltár a neodovzdali Bohu a chrámu, však on bol Boží syn, ale komu ho dali? Do otvoreného náručia Simeona. Už tam čakal Simeon a Anna s otvoreným náručím, pretože Boh patrí do otvoreného náručia človeka. Boh ešte viac ako do chrámu patrí do nášho objatia. Tam sa Boh najlepšie cíti, v našom objati, ešte lepšie ako v chráme. Takže tak aj Ježiško prichádza do objatia Simeona a to je nádherné stretnutie, preto sviatok stretnutia, že v osobe Simeona sa celý Boží ľud, aj ja, aj tuto Janka, aj Joško, stretáme s Bohom. A
Potom je to aj stretnutie navzájom medzi ľuďmi. Predstavte si tú štvoricu. Jozef, Mária, Simeon, Anna. Všetkým štyrom horeli srdcia. Keď sa títo stretli, hneď sa ľúbili, pretože oni žili vo svetle Božom. Vo svetle, ktoré prichádza na svet, sa stretli. Nebolo to žiadne ohováranie, ani negatívne reči, ale oslava Pána. Pane Ježišu, prosíme ťa na dnešný sviatok stretnutia, aby sme sa v tomto svetle Božom dokázali stretnúť aj navzájom v našich rodinách, aby sme veľmi milovali tie najkrajšie, najžiarivejšie stretnutia, ktoré máme priamo s Ježišom v modlitbe. Amen. Milovaní bratia a sestry, v dnešný deň, keď si pripomíname, že Panna Mária obetovala svojho syna v chráme, aj my obetujeme Pánovi vrúcnu lásku svojho srdca. Pane Ježišu, sláva svojho ľudu, daj všetkým zasveteným osobám radosť z toho, že ťa môžu nasledovať celým srdcom. Pre svoje obetovanie vyslíš nás, Pane. Pane Ježišu, svetlo na osvietenie pohanov, ukáž cestu spásy všetkým národom. Pre svoje obetovanie vyslíš nás, Pane. Pane Ježišu, syn bolestnej matky, posilňuj všetkých, ktorí pre Tvoje meno znášajú súženia. Pre svoje obetovanie vyslíš nás, Pane. Pane Ježišu, syn Márie Panny, žehnaj matky našej farnosti a buď im odmenou za ich materskú starostlivosť a námahu. Pre svoje obetovanie vyslíš nás, Pane. Pane Ježišu, útecha tých, ktorí sú Ti verní, stoj pri svojich veriacich, ktorí dnes končia svoju pozemskú púť. Pre svoje obetovanie vyslíš nás, Pane. Pane Ježišu, náš život a naša radosť, požehnaj otcov a matky, ktorí obetovali svoje dieťa Tvojej cirkvi. Pre svoje obetovanie vyslíš nás, Pane. Pane Ježišu, voved do kráľovstva svojho svetla nášho drahého zosnulého brata Erika. Pre svoje obetovanie vyslíš nás, Pane. Ty si nám už toľko ráz preukázal svoje milosrdenstvo. Dôverou ťa prosíme, aby si láskavo vyslyšal naše prosby, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu.
Večný Oče, Ty si chcel, aby sa Tvoj jednorodený Syn obetoval za spásu sveta ako nepoškvrnený baránok. Prosíme ťa, príjmi láskavo aj tento obetný dar svojej cirkvi, ktorá ťa s radosťou oslavuje skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami, Duchom Tvojim, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo Tvoj večný Syn bol Ti dnes obetovaný a Duch Svätý ústami Simeona o ňom vyhlásil, že bude slávou vyvoleného ľudu a svetlom na osvietenie pohanov. Preto sa s radosťou ponáhľame v ústretí nášmu Spasiteľovi. Chválime ťa so všetkými anielmi a svätými a bez prestania voláme. Hosanna, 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 Hosanna na vysociach. Hosanna, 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 Hosanna na vysociach. Bože, na my, ktorí prichádzame mene Pánovom. Hosanna, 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 Hosanna na vysociach. Hosanna, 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 Hosanna na vysociach. Naozaj si Svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Páne, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý.
Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske. V jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Michaelom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na zosnulého Erika i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so svätou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Modlíme sa slovami Pána Ježiša. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Môj Ježišu, verím, že si v najsvätejšej oltárnej sviatosti skutočne prítomný. Klaniam sa Ti a milujem Ťa nadovšetko. Z lásky k Tebe ľutujem všetky svoje hriechy, sľubujem, že sa budem vyhýbať každej hriešnej príležitosti. Moja duša túži po Tebe, ale keďže ťa teraz sviatostne nemôžem prijať, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Daj, aby som vždy žil v Tvojej milosti a tak plnil Tvoju vôľu. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Telo a krv Kristova, nech nás zachová pre život večný.
Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si splnil Simeonovi prísľub, že neumrie, kým neuzrie Spasiteľa sveta. Upevňuj nás týmto sviatosným pokrmom vo svojej milosti, aby sme neochvejne kráčali v ústrety Pánovi a dosiahli večný život. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Milovaní bratia a sestry, ďakujem vám, že sme spoločne oslávili tento nádherný sviatok, tí, ktorí ste boli pripojení cez médiá. Keďže máme prvopiatkový týždeň a ja som skoro nezamestnaný, lebo sú tie reštrikcie covidu, takže kto by ste potrebovali svetú spoveď, nech sa páči, volajte na internete, je telefónne číslo aj na faru, aj na mobil, to je to číslo, ktoré mal otec Pavol, teraz to mám ja. Takže kľudne volajte, hoci kedy vás vyspovedám, aj večer do takej 11. pol 12. môžete volať, lebo však cez deň ste v práci, takže spokojne. Aj potom v piatok budeme mať adoráciu pred svätou omšou polhodinovú, aj tam budem samozrejme spovedať k dispozícii aj hoci kedy zavoláte. Pán s vami. Nech vás aj vašich drahých požehná a svojou láskou naplní všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, Bohu vďaka. Prajem požehnaný a krásny večer. Mária, Matka, Boha, keď náš nám, ustáva.